Čo povedal lekár? Čakáš dieťa. Každý pôrod býva dosť riskantný. Chcete vedieť, čo bude, ak zomriem? Stojíme na prahu novej, modernej revolúcie, Viktória. Mala by si byť zástankyňou toho, čo príde. Ak budem chcieť svoj ľud oboznámiť so železnicou, drahý Albert, tak to urobím ja osobne. Dúfam, že si budeš dávať pozor. Čo ty myslíš? Londýn je nepredvídateľný. Nezmeškajte finále. Láska. Prvej série britského výpravného seriálu Kráľovná Viktória. V dvoch častiach za sebou vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.